počúvate ma inteligenti, keď dokážeme vymyslieť niečo zlé, tak musíme vedieť vymyslieť niečo dobré, tak skoďte s nápadmi. Počúvaj, keby sme spravili živú reťaz ako aktivisti proti vírusu. Živú reťaz, hej, akože čo sa postavíme okolo školy a nepustíme ho zo školy von? No, ne, to je blbosť. Počúvaj, keby sme začali štrajkovať? Ale to nebude fungovať, budú nám dávať záhradné hodiny, dobiehať budeme učívať. Andrej, a čo ten tvoj nápad? Aký? S tou petíciou. Ja som úplne zabudol na tú petíciu. Spravíme petíciu. Keď ju môžu mať potrovci, môžeme ju mať aj my, nie? No, poďme do petície. Hlas by mal zavažiť viac, sme budúcnosť národa. Áno, presne tak. Ja nikdy nebol zvolal taký, že ja idem do toho. Presne, nebol. Hej, ticho! A ty? Ha? No. Vraj existujú ešte nejaké fotky s tými koláčikmi. Čo, hrdina? Žiadne ďalšie fotky nie sú. Určite. Ty si strašný pití, že žiadne ďalšie fotky. Normálne ti hovorím, že ďalšie fotky nie sú. Tak ja si som neklamal. Prosím ťa, odtiaľ to odíš. Predpokladám, že ani petícii nebudeš hlasovať. Dobre, buďte ticho! Riešme toto, prosím. Ideme riešiť petíciu. Kto vie pekne písať? Môžem ja. No, choďme. Dobre. Daj.